Takže čaute, čaute, tu je Hotrod DSF a dneska som tu z Jole 15, pozdrav. Čaute, tu Jole a môj koň Rex. A tu je Dubster so svojím lietajúcim koňom. Čaute, milí diváci. A dneska to bude, jak si správne vyvenčiť svojho koňa, takže sledujte. Uhú. A chalani, počkajte, poďte na zem. Viete, čo je sranda, keď ich točíte dookola? Počkaj, ja si pristanem v vode. Jole, ja si nasadnem na konia a vezmi mi ho, poď, ideme. Jole, poď. A ja sa chcem previesť. Ja ťa potom preveziem. Dubster, tak ma prevez. Tak si sadni na môjho. Tak poďme. Pripravte si grcacie sáčky. Toto bude pažba. Už grcam. Tak dneska sme prišli na takýto, neviem, na takýto lak. Alebo neviem, či to je lak. Ale dneska, ja keď som si išiel venčiť psa, tak sa mi podarilo Svojho koňa. Hej, tak sa mi podarilo ho akože zobrať do vzduchu, tak som to vyskúšal druhýkrát a ono to išlo. Tak sme sa rozhodli s mojimi kamarátmi, že to ideme natočiť, že bude sranda. Jola, teraz ho pustím z vodítka. Ne, prosím, je hodnej. A sakra. Som na ňom. Si rýchlo sadol na koňa, že? Hej. Maker. Ideme úplne do... Puz ho. Jo, ja skačem. Uhú. Ako si sa zakrútil? Uhú. A môžem ešte povedať, že... Ups, to máš, ja som zabil tvojho koňa. Veď ja mám túto svojho koňa. Ten, na ktorom... Nestoj. Na ktorom je teraz Theodor, tak to je môj. Ja aj takto som asi zabil Theodorovo. Ty socka. Ideme dole. Majte sa. Tomáš, daj tu máš restupu Game LP. Ja sa s koňom nepohnem, ty si škár. Ty hajzle. Ty socka jedna. Ale nerobíme si srandu. Bol to len koň. Kde si to máš? Ja vidím lietajúceho psa, filmový záver, chlapci. Tak môžete vidieť. Přistávame, držte si kauličky, lebo přistávame. Fajn, je to fajn, koníka zakali. Oši, traf sa. Dobre, koník, žije. Takže chcem vám len niečo k tomuto povedať. Že sa ospravedlňujeme, že sme netočili videa. Bola škola. Tak sa chceme fakt ospravedlniť, lebo škola volala, museli sme sa učiť na písomky a také, tak sme netočili. Tak sme sa dneska neviem, ako sa nám to podarilo, a aby sme dneska natočili. A ešte jednu vec vám chcem povedať ku Tomášovi. Grca. Tomáš, ja ťa zabijem. Matrix. Lebo som sa s nimi rozmnožil. Theodor? Co je? No, to je asi všetko pre toto video, majte sa. Tak, ale nie, urobíme ešte jednu vec nakoniec. Nie, neber toho psa. Kde si? Ukradnem Tomášovi koňa. Počkaj,
Počkej, tam niekto píše server, tak možno na to zastrešíme servery. Poďte na lepší, ako je tento. Tak my ideme na ten server a uvidíme sa, keď budeme na tom serveri. Takže čau. Tak, čau čau. Ahoj. No, takže sme späť a zistili sme, že mne ten server nešiel, neviem prečo, že nepodarilo sa prihlásiť, skúšte reštartovať hru, tak neviem, čo bolo s tým. Toto je naša krásna vila, takže, A keby niečo tak Teodor strašne pije, to je alkoholik. ja viem. A neviem kedy, ale začneme za chvíľku natáčať nejakú hororovú hru, aspoň ja. A možno aj s týmito mojimi kamarátmi. A prídeme k tebe. Hej, hej. A budeme natáčať spolu. Cez sobotu, nedelu, večer by ste prišli okolo 8 by ste prišli a začali by sme to točiť. Nie, ja by som prišiel také 10. Tak alebo v piatok môžeme. Ja nemám Milí diváci, ja si na chvíľku odbehnem, tak zatiaľ sa majte. Čau. No, takže sme späť a toto sme na tom druhom serveri. Už mi to konečne nie je len ja som mal toto zlý server. Tak toto je on. 4 na tom serveri. Hej. Tak toto je ten server a ideme, čo tu je také dobré. Vyzerá byť celkom dobrý. Ježiši, Kata, on mi volá, Ježiši. Čakajte, čau, čau. No a sme späť, toto video možno bude trošku tak viac prestrihané, lebo v kuse ma to takto otravuje a mňa to štve. Ideme jole. Milí diváci, ja sa ani na Facebook nemôžem pozerať. Pošleš ma? Oh yeah. Čus, toto som ja. Robotoro. Budeš teda to VIPčko? Poďme si postaviť dom, poď za mnou. Mám aj drevo, aj všetko. No dobre. Tak. My sa asi tak s vami pre dneskajší diel rozlúčime. Majte sa fanfárovie. Kopírok! Tak toto bolo video také trošku zmiešané, ale my sme vám... No a v tomto videu sme vám chceli ukázať, ako si vyvenčiť konia, čo ste mohli vidieť na začiatku. V tomto videu nie sú žiadne prša, tak na toto video sa radšej nepozeráte. A máme ešte jednu dobrú vec. Že ty budeš VIP? Nie, ale Neviem. že budeme mať aj... Hotrodov brat stiahne Fraps, takže nás bude ľahšie počuť. No, tak to je to najlepšia správa a v piatok okolo 7:30, ak nám stiahne môj brat Fraps, tak budeme natáčať Outlast, takže sa máte na čo tešiť, naše výkriky a všetko možné. Presne takto. No takže sa môžete tešiť a uvidíme sa už potom ešte zajtra a už potom pri Outlaste. Tak majte sa fajn a nech sa vám drží škola. Tak. Ahoj. Čus.